Ja som podľahla Instagramu, nakazil ma. Tým, že všade na mňa vybiehali reklamy na tieto dva drinky, toto nie je žiadna spolupráca. Taste test drinky z Vita klubu. Nestali ani tak veľa, tu vám napíšem cenu. Každopádne toto bude najúprimnejšia recenzia na tieto drinky, ak ste videli, lebo to nie je žiadna spolupráca. Takže zázvor a citrón a malina majú iba tieto dve. No akože s týmito nechtami otvárať, to som si tiež vymyslela. Už som sa aj obliala. No. Dosť tam cítim bubliniek. Nie je to zlé, fakt tam cítim, že tam nie je veľa cukru. Ideme na to druhé. Zázvor. Je tam cítiť ten zázvor. Hej, nie je to iba taký ten marketingový ťah, že zázvor, ale je ho tam cítiť. Viac tu necítim až veľmi takú malinu, ako tu cítim ten zázvor. Z týchto dvoch mi viacej chutí tento zázvor. Takže ja dávam 8 z 10, 7 z 10 a dajte mi vedieť do komentára aj vaše nejaké hodnotenie týchto drinkov, ak ste ich už skúšali.